druhú adventnú nedeľu by sme okrem zapálenia bronzovej sviečky nemali zabudnúť ani na nič nerobenie, pohodu či napríklad našu reláciu Cocktail. Dnes vám v nej prinesieme niečo málo z módnej prehliadky, košických rozprávkových Vianoc, ale chýbať nebudeme ani na krste knihy Všetko, čo mám rád. V jednej z košických predajní sa konala módna prehliadka exkluzívnych značiek známych po celom svete. A na takejto akcii plnej luxusných kúskov dovážaných až z ďalekého Milána Cocktail nesmel chýbať. Modelky a modely predvádzali jednotlivé outfity priamo v predajni. Zákazníci tak mohli v príjemnom prostredí so šampanským v ruke zblízka obdivovať tohtoročné trendy. A čo špeciálne chystá Admar v budúcnosti? Chceme s tým pokračovať, chceme to rozvíjať tie akcie, hlavne chceme pozývať viac a viac ľudí, akoby, a nerobiť len na jednom mieste statickom čisto v Optime. Možno sa budeme presadať ďalej do nejakých, na nejaké prehliadky modné, alebo na, chceli by sme sa dostať aj na Fashion Weeky. A keďže sme mali na takejto akcii k dispozícii aj fashion poradcu, zaujímalo nás, čo bude in v budúcom roku. Pretože chodíme o rok dopredu objednávať tovar. Objednávka v Taliansku sa musí robiť rok dopredu, pretože vlastne inak by sa to nestihalo ani šiť. Vieme, že vlastne budúci rok to budú kvietkované vzory, bude to farba najmä zelená, taká tá army zelená. Takisto to budú karované vzory. Pinko bude mať vlastne takú šialenú karovanú kolekciu, takže to bude taký hit budúceho roku. Už niekoľko rokov po sebe si môžu Košičania počas adventného obdobia užívať na hlavnej ulici rozprávkové Vianoce. Okrem nádhernej výzdoby či drevených stánkov na nich ale čaká aj bohatý sprievodný program. Jeho súčasťou je už po štvrtý krát aj košický mikulášsky beh. Chcel som niečo pekné, krásne, charitatívne a 4 roky dozadu som si povedal, že všade sa beží nejaký Santa Run a my tu v Košiciach sme za Mikulášov, tak sme si vytvorili mikulášsky beh, ktorý má charitatívny podtón a myšlienku a som rád, že spáme ľudí aj v takomto vianočnom alebo predvianočnom čase. Toto nádherné podujatie sa nesie každý rok v charitatívnom duchu. Nie je dôležité odbehnúť, ale najmä pomôcť tým, ktorí to najviac potrebujú. Tento raz poputuje vyzbieraný príspevok neziskovej organizácii Úsmev ako dar, ale aj košickým vysokoškolákom. Tieto naše behy sú ozaj plné také života, radosti. Ľudia sa tešia, nie je to nič súťažné, je to ozaj charitatívne a zážitkové, keďže aj v mestskom parku sme mali zónu čertov, kde vybuchovali ohne a tí ľudia mali ozaj veľký zážitok z toho, takže sa veľmi, veľmi tešíme, že ľudia prídu, bežia si pôdovým tempom, úsmejú sa, rozdávajú radosť a dokonca aj peniažky. Takže ďakujem všetkým, ktorí prišli, ďakujem aj vám, že to prosekujete ďalej. Tento ročník beh odštartovali známe osobnosti, a to Ondrej Kandráč a Štefán Skrúcaný. Hneď po otvorení ale utekali vlastným smerom, mali totiž pred sebou krst knihy. A keďže je Cocktail skutočne na každom mieste, ich rýchle kroky sme poctivo nasledovali. Tak ako ste na tom vy so športom? Šport je obrovský relax, psychický relax pre mňa. Čas od času aj behávam. Behávam vyslovene v prírode, také lesné trate, ale nie je to nič výnimočné. Nakoniec tá moja postava svedčí o všetkom, že to nie je teda buhvico. Vyzeráte výborne. Behávam, aj keď to zrovna nie je šport. Naháňam sa z jednej akcie na druhú. Raz som v Košicách, potom v Bratislave, potom v Tatrách, potom v Plzni. Ale beh ako taký, dokonca som k nemu pričuchol, pretože teraz pár takých akcií, ktoré sa venujú priamo behu, zvyknem v jednotlivých slovenských mestách aj moderovať, že rozhýbme Slovensko. Je to veľmi moderný a veľmi účinný spôsob udržiavania si zdravia, kondičky a podobne, čiže je to veľmi milá akcia, ktorú budeme mať tú česť možno aj nejakým spôsobom odštartovať. Ondreja a Štefana môžu diváci v posledných mesiacoch vidieť najmä v hudobno-zábavnej talk show s názvom Všetko, čo mám rád. Cocktailu prezradili, ako im to v televízii pred kamerami ide. Pozrite sa, aký je štíhly. A to už je po 50-ke, takže veľmi dobre, sme si vzájomne sadli, absolútne tu nie sú žiadne nejaké náznaky intríg alebo nejaké rivality alebo niečo podobného. Vynikajúci spevák ešte, veľmi prispôsobivý spevák, veľký showman, vynikajúci moderátor, jeden z tých takých starých klasických entertainerov v tom dobrom zmysle slova, to znamená má všetko, čo voľakedy musel moderátor zabávať, spevák mať a toto je svojím spôsobom aj môj veľký vzor, Števo Skrúcaný. Rád Ondreja vnímam ako skromného, pokorného chlapca od starej Ľubovne a ja mám rád normálnych ľudí. Pre mňa je absolútne najväčšou prioritou človečina, pokora,
Všetci veľkí umelci, ktorých som ja mal možnosť v živote stretnúť, boli oboma nohami na zemi, boli úplne normálni. Šme okolo seba potrebujú robiť len ľudia, ktorí o sebe pochybujú alebo sú nedostatočne talentovaní. Tí talentovaní sú úplne normálni. Ondro je taký. Spomínanú reláciu sa rozhodli uviesť aj v knižnej podobe. Na Mikuláša ju v Metropole Východu uviedol do života bývalý prezident Rudolf Schuster. To bude zároveň mierová dohoda o neútočení medzi Bratislavou a Košicami. Dohoda o vzájomnom spolupráci. A čo zaujímavé sa dočítame v tejto knihe? Keby nebolo fenoménu tejto relácie, tak by nevznikla ani táto kniha. Takže nejak tak vzájomne to celé vznikalo. Som veľmi rád, že súčasťou tejto knihy nie sú iba fotky a nejaké vtipné príbehy a rozhovory so mnou alebo so Števom alebo s hostiami, ale takisto aj notový materiál, pesničky, ktoré táto kniha obsahuje. No a mám pocit, že pieseň Sokolí je prvýkrát znotovaná práve v tejto knihe, takže také novum, taký unikát. Nové, čo ja viem, auto mám nové, gitary mám nové, tabletky mám nové, proti, keď si ich musím dať, keď sa ma niekto pýta niečo, čo tak. Pre dnešok sa s vami lúčime. Budúci týždeň ale na nás čaká bohatý program a predovšetkým známe osobnosti. Takže sa máte na čo tešiť. Vidíme sa na sledujúcu nedeľu. Dovidenia.